deti, ja som Ela, prezývaná zvedavá. V učení som ako strela, vždy je so mnou zábava. Tento rok sme si pripravili novú knižku o Ele a Všelipkovi. Tento rok to bude o vode. Veľmi málo ľudí si u nás uvedomuje, aká je voda vzácna, že dokonca splachujeme vodou. Tak preto sme sa rozhodli, aby sa detičky naučili, že aká voda je vzácna, prečo je dôležitá pre nás, pre život, pre čokoľvek v podstate. Chceš všetko vedieť, Tak ako celý projekt je určený hlavne pre tých najmenších, to znamená, že pre škôlkarov a samozrejme aj pre prvý stupeň. K tejto knižke sa práve teraz dokončuje nový diel rozprávkový, takisto bude o vode. Ten by sme chceli už teraz na Vianoce, aby tie detičky, ktoré knihu dostanú, aby si mohli pozrieť k tomu aj diel. A samozrejme k tomu sa pripravujú aj adekvátne ďalšie, že o rieke a o jazerách. Každý, kto je zvedavý, rád sa učí a chce sa dozvedieť čo najviac zaujímavých informácií o prostredí, v ktorom žijeme, všetci ste vítaní.